Czego ty nie śpisz? Czemu ty nie śpisz? Co? Zasuwaj spać. Szybko. Ak máte radi samotu, ak máte radi učenie, ak nespíte, tak práve pre vás je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, podséria Vakata slovensky. Vďaka v tejto sérii pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás najskôr teória v kapitole viacnásobné argumenty. Budeme predávať, odovzdávať do funkcie viacero argumentov. Je tu rekordný počet až 14 cvičení. Doposiaľ všetky naše funkcie mali iba jeden parameter a keď sme tie funkcie volali, tak mali iba jeden argument. Avšak funkcie môžu mať viacero argumentov a keď tie funkcie definujeme, tak ich môžeme definovať s viacerými parametrami. Ak má funkcia viacero parametrov, tak by sme ju aj mali volať s viacerými argumentmi. Prvý parameter zodpovedá prvému argumentu, druhý parameter zodpovedá druhému argumentu a tak ďalej. Poznáme to na príklade, najskôr sa rýchlo presunieme až na riadok 10. Sú to iba najskôr deklarácie troch premenných. Hodnotou týchto prvých troch premenných sú čísla. Hodnotou premennej y bude primitívna číselná hodnota 2. Hodnotou premennej z bude primitívna číselná hodnota 3. Potom vytvoríme alebo deklarujeme premennú, ktorej hodnotou bude funkcia začínajúca na riadku 4. Vtedy nepoužívame primitívnu hodnotu, ale referenciu. Máme tu ešte ďalšiu funkciu na riadku 7. A tú funkciu priradíme ako referenciu do premennej g. Sme teda na riadku 10, kde voláme funkciu. Keď sa volá funkcia, tak bez ohľadu na to, koľko má argumentov, do zásobníka volaní vložíme návratovú hodnotu, návratový riadok, v našom prípade 10. Vždy sa vytvorí aj nový frame a v tom frame si potom vytvoríme premenné. Premenné pri volaní funkcie f budú tieto parametre a, b, c. Keď sa pozrieme na ten riadok 10, vidíme, že tu máme 3 argumenty z, y a x. Keď sa pozrieme do globálneho frameu, to je tento frame, tak vidíme, že hodnotou z je 3, hodnotou y je 2 a hodnotou premennej x je 1. Z je na prvej pozícii, takže z bude 3, y je na druhej pozícii, takže to bude 2 a x je na tretej pozícii, takže x bude 1. Logické, jasné. Takže keď si vytvoríme ten frame, v Ačku bude hodnota tohto argumentu, čiže 3. V Bčku bude hodnota argumentu y, čiže 2. A v Cčku bude hodnota argumentu x, čiže 1. Môžeme si to postupne pustiť. Takže zavolali sme funkciu, vytvorili sme frame, prvá premenná a. Jej hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je táto premenná a čo je 3. Bčko
hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je táto premenná, čo je dvojka. C-čko, hodnota argumentu x, čo je táto premenná, čo je jednotka. Všetko sme si pripravili, môžeme ísť do tela funkcie a minus b plus c. 3 minus 2 je 1 plus c je 2. Môžeme frame zničiť. Chceme sa vrátiť s tým výsledkom 2 na riadok 10. Desiatku vyberáme zo zásobníka. Môžeme deklarovať premennú a vložíme do nej dvojku. Riadok 11 je podobný ako 10. Len nás umyselne chce autor stránky Vakata.io domotať, tak použil rovnaké mená argumentov, ako sú aj mená parametrov. Takže si musíme dávať pozor, čo je čo. A ideme na to. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní si určíme návratový riadok, čiže riadok číslo 11. Vytvárame si frame. Do toho frameu budeme postupne vkladať premenné s menami y, z, x. Začíname prvou premennou i. Hodnotou bude hodnota argumentu z, čo je 3. Vytvoríme si ďalšiu premennú, z. Hodnotou bude hodnota argumentu x, čo je jednotka. Ideme na tretiu premennú, na tretí parameter, to je x. Takže vytvoríme si premennú s menom x v tom lokálnom frame. A hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je táto premenná v globálnom frame, a to je dvojka. Máme tam všetko pripravené, všetky premenné. Ideme do tela funkcie a tu niečo vrátime. Z je 1, minus 3 je minus 2 a plus 2 je 0. Takže ideme vrátiť dvojku, frame už nepotrebujeme. Tu dvojku chceme vrátiť na dvojku, tuším to bola 0. Tu nulu chceme vrátiť na riadok 11. Vyberieme 11 z zásobníka volaní, môžeme deklarovať premennú B a hodnotou bude 0.